Vždy mám najradšej tie posledné, ktoré napíšem, lebo ešte som není nich opočúvaná. Posledná bola Sorry a ešte z posledného EPčka by som dala My dvaja a dala by som Pod vodou. Každá úplne iná. Aktuálne nepočúvam nič. Normálne vážne, že aktuálne nepočúvam akože nič. Chodím potichu, ale keď idem v aute a už si niečo pustím, väčšinou buď playlisty, alebo potom počúvam, že celé albumy. Podľa mňa to najlepšie, čo môže na práci byť, je to, keď ťa tá práca baví. Takže to je na tomto najlepšie, že moja práca je zároveň môjim hobby už veľmi veľa rokov a vlastne to beriem asi, že celý môj život. A najhoršie cestovanie, akože hej, život v aute, život v kufri. Ani za nič, ne. Neviem, akože uvidíme, určite ma to ovplyvní tým, že píšem skladby, ale nečakajte teraz odo mňa ani uspávanky, ani vianočný album o rodinnom šťastí, ani o semienku lásky, ktoré vo mne rastie. Takéto nič zatiaľ sa nechystám robiť, ale uvidíme, no. Možno mi prepne po porode, dúfam, že ne.